Štart! Práve že naopak sme sa dostali do situácie, že už sme to tak nadreli. Pripravujeme sa na to, myslím si, že dosť kvalitné a dosť často skúšame, ale pocity z Limp Bizkit pre mňa úplne super. Mali by sme tam mať 3 čtvrte hodinku na hranie, kombinujeme ten set so Zverkým a naše skladby spoločne, takže uvidíme, jak to celé vypálí. Ale keď to bude tak, ako to sme to dali v rádiu, tak to bude veľmi dobré. Ale že vraj sú to veľmi príjemní ľudia. Tak údajne tu majú byť deň predtým, aj deň potom, takže ja verím, že ten čas na to stretnutie tam bude a že si ho oni nájdu, my si ho nájdeme určite. Ja by som si podpis na gitaru dal. Ja si myslím, že keď mali ten prvý koncert, čo mali v niekde na nejakom festivale. Na Top Feste. Na Top Feste. Ja. Ak mali dobrý koncert tam, tak to bude pre nich dobré aj tu. Oni majú super lajska ináč. Podľa mňa taká kapela, vieš, tiež sem ide s tým, že je to pre nich aj biznis, ale na druhej strane je to pre nich aj hobby. A určite si pamätajú nejaký koncert, kde po nich niekto hodil kameň. Každopádne pre nás to bude určite zážitok. Je to jedna z tých kapiel, ktoré proste máme radi. Tešíme sa na to. Keby sme tam nehrali, určite by som na ten koncert išiel. To znamená, že bude to pre mňa len čest tam byť a zahrať si s nimi. Tak keď môžem povedať za seba, ja osobne mám ten štýl veľmi rád. Vyrastal som na tom štýle na všetkých tých kapelách. A už v podstate niekedy v 98. roku, keď sme mali dávno jednu staršiu kapelu, tak už tedy sme tento štýl nejakým spôsobom hrali, promovali si trošku tvrdšie. Ale teraz to nejak dozrelo, už aj ten rap sa vyvíjú niekam a sú ľudia, ktorí chcú spolupracovať, čo sme radi v tomto smere, aj keď neskôr, ale možno to bude pamätné jedného dňa. Baví, a keď to baví, aj tí hodiče to počúvajú, čo viac môžeme chcieť? To, že niekto to nevie prekusnúť, to je jeho vlastné obmedzenie. Nevidí kvalitu tam, kde by ju mohol vidieť, nevidí krásu tam, kde by ju mohol počuť. Aj však, ako povedzme si otvorene, že v takýchto skúšobniach, jak sme teraz, je na Slovensku 1000 kapiel momentálne, ktoré hrajú a je im jedno, ale v respektive chceli by to niekam dotiahnuť, ale aj keď to nikam nedotiahnu, budú to hrať ďalej. Verím, že v nejakej skúšobni je kapela, ktorej priemer je 298 rokov a aj takto hrajú, lebo čo budú robiť, baví ich tá hudba, tak to robia. Tak o čom inom to je? O čom inom to je? O radosti. Je to o tej láske hudbe a keď máš tých fanúšikov, je to super, je to vždycky to plus. Je to okrajový žáner, my sme s tým OK a robíme to proste pre ľudí, ktorých to bude baviť. A že je Zverky s nami? To je pekné v celkom sere, no. Možno to je posledný rozhovor. Nie, práve naopak, však toto bolo vyvrcholenie už fakt dlhodobých túžob a cieľov. A v podstate nám to tak padlo do rany úplne, ten Limp Bizkit, nejak to tak prišlo z hodov okolností, naraz, jak my sme proste robili nejaké veci a už sme to chceli posunúť voľna, prišla tá ponuka, či by sme nechceli hrať s nimi, takže celé nás to posunulo a pohnalo. Ako katalizátor. Poďme to dokončiť, poďme to spraviť a nech to ide von. Lebo o čom inom by to malo byť, ako to už bolo povedané, o tej radosti. Nás to baví. Tak, je to radosť umby. Naliali sme do toho peňazí a energie. Dva roky, ono to není sranda. Dva roky sme to robili. No ja som popri tom robil album, potom... Dva. My sme robili som druhý. My jeden, takže... Vy ste robili svoju vesničku. Každý má inú rýchlosť. Začali ste sa aj páčiť. Je dosť možné, že z toho bude... Už sme sa niekoľkokrát rozprávali o tom, že by sme chceli robiť ďalšie veci a my ich radi spravíme, len... Na rozdiel od Zverkyho, ktorý sa dokáže svojou muzikou uživiť, my musíme živiť sami seba ešte iným spôsobom, takže ten čas, ktorý môžeme venovať muzike, je oklieštený. A ak niečo bude ďalšie, tak to bude určite trvať. A tak myslím si, že o toto bude lepšie, lebo veď teraz sme sa presne o tom bavili pred skúškou, že boli rýchlo kvásky, boli kapely, ktoré boli, že megastar, mali jednu skladbu, vieš, akože určite by sme to nechceli postaviť, že na jednej skladbe. Skôr akože 5 rokov čakať na niečo, čo vystrelí, by bolo horšie urobiť jednu bombu a potom už nikdy viac nič. To by ma fakt mrzelo, či už v mojej hudbe, alebo v tejto spoločnej, v tomto projekte, takže... Neviem, necháme všetko, presne ako povedal, že... Čas ukáže, my to necháme voľný priebeh proste. No.
Ja osobne som chcel od začiatku robiť slovenské texty, ale nejak sa to tam nedopracovalo a v podstate, jak si spomínal, Král Skazy bola prvá, kde sme oslovili Pištu, aby nám napísal nejaký text a si myslím, že to celkom dobre dopadlo a tým pádom aj Tomáš napísal pekný text na Páva. Už teraz sú dva rozrobené, v podstate na nový album, ktorý pripravujeme, možno 2015, snad 2016. My máme čas. Sú texty slovenské hotové, skladby sú nacvičené, v podstate nahraté, takže týmto smerom áno. Nemá význam sa tlačiť na silu do zahraničia. Nemá. Nikto nemá záujem o slovenské veci. Môžeme si hovoriť, čo chceme, tá globalizácia Slovensko obchádza. Čo sa týka turné, naozaj v rámci našej vytaženosti, čo sa týka rodín a práce, zatiaľ neplánujeme nič, vyslovene je to koncert od koncertu a takým spôsobom to v podstate je aj celé postavené. Ani tuto na Slovensku nie je ani veľa festivalov, ani pubov, kde by si človek mohol niečo také dovoliť. A v dnešnej dobe je napríklad ťažké sa dostať do Čiech. Pred 10-15 rokmi sme tam boli exoticky, teraz už tí ľudia ani nerozumejú nášmu jazyku. No my sme pred 10 rokmi hrávali, že 20 koncertov v Čechách a jeden koncert na Slovensku. To bolo asi tak nejak pomerovo. Už sme tam ani nechceli hrávať. A teraz by sme radi a... Ste si to ale... A tak Česko je hlavne väčšie. A bola iná doba, hej. To je iná, čo je to klubovejšie. A celkovo tí ľudia, ktorí furt čumia, mladá generácia do tých svojich smartfónikov, dostať ich na koncert vôbec nie je jednoduché. Ale ľudia v Čechách sú otvorenejší tomuto, tam je to živšie. Sice ich raz toľko jak nás, ale tak... Minimálne to scéna. Je to lepšie, mne sa v Čechách hrá veľmi dobre napríklad. Ale napríklad Česi vyplakávajú, že toto sú zase kvalitnejšie kapely. Presne tak, no, že zase kapely sú tu údajne kvalitnejšie. To paradoxy, no a to máme... Ale je údajne, je to tak reálne, akože toto je... Vykope je to isté, presne to... Všetci Češi ti povedia, že Slováci lepší rap vo všetkom, viac interpretov, kvalitnejších. A naopak ti to nepovie nikto, že málo, nevidel som fanúšika slovenského hip-hopu, ktorý by to povedal presne naopak, že v Čechách je to oveľa lepšie a jen to akože... Tak máme to potvrdené z dvoch scén a z dvoch strán, takže asi niečo na tam bude. No. Len zase tam je tá základňa tých klubov, možno tých promotérov a tak ďalej. Ale tam aj mesto podporí svojho lokálneho promotéra a umožní mu zorganizovať festival. Tuto je to skôr naopak. Na Slovensku do tej kultúry, do tej undergroundovej alebo proste normálnej kultúry proste nesúlia tie peniaze. Ale ja sa to nemôžem. A ty sa to môžeš! Nie je to tak?